Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole akuzatív. Čítaj to. Onu oku. To je tá výnimka, že sa nepridáva tá spojovacia hláska j, ale n pri onu. Potom ešte šunu a bunu. Sen menüyü okursun. Ty čítaš to menu. Čítaš to menu. Ty tu nemáme, máme tu vy, takže vy čítate to menu. Siz. Menüyü. Okursunuz. Ben gazeteyi okurum. O süt içer. Ja. Ben. Čítam ten denník. Gazeteyi. Okurum. A potom niekto pije mlieko. Myslím, že on. O. Süt. İçer. Je to tak. Gazeteyi okuruz. Čítame denník, alebo denníky, to sa nedá učiť. Gazete. Okurs. Čítame ten denník. Biz. Gazetej. Okurs. Čítaš toto. Ono by malo byť to. Toto by malo byť bunu. Áno. Ja jem toto. Ben bunu okurum. A mám tu, že jem. Bytočná chyba. Takže ben bunu, zameral som sa viac na to bunu, ako čo je napísané. Ben bunu a jerim. Ja jem to.